Už je to niekoľko rokov, čo v susedných Vrútkach začala pôsobiť základná organizácia Slovenského zväzu záhradkárov. Za pomerne krátky čas už stihla prejsť hodný kus cesty prospešný pre pestovateľov. Od začiatku však mali členovia organizácie jasný cieľ – zasvedcovať do tajov záhradkárčenia už tých najmenších, lebo práve to je investícia, ktorá sa neskôr mnohonásobne vráti. Je to naozaj úžasné s tými deťmi pracovať a ukázať im to celý ten proces toho, vlastne, ako to prebieha, ako to vzniká a čo je všetko vlastne za tým. Je to úplne úžasná hra. Myslím si, že majú z toho aj naozaj ten taký otlačok, ako ja im v mysli, ktorý možno niekedy raz v živote budú vedieť využiť. Ako sme sa na vlastné oči presvedčili, záhradka je skvelou učiteľkou a deti môže naozaj veľa naučiť. Na druhej strane veľmi dôležitý je aj prístup samotného učiteľa. A v tomto prípade na lepších deti natrafiť nemohli. Od júla tohto roku, to znamená o 2 mesiace, čo už ani nie o 2, o 1, aj doma budete môcť separovať takýto biologický kuchynský odpad, ako sme si povedali. A to preto, lebo doma budete mať možnosť mať takúto nádobku. Človek musí byť ako v pozícii učiteľa veľmi veľký psychológ a musí vedieť vlastne, ako vlastne ich motivovať, ako ich zapojiť do toho a musí vedieť vlastne pracovať na ich úrovni vlastne mysle, čo je, myslím si, že najzaujímavejšie vlastne na tú vec. A keď sa tam dostanete na tú úroveň toho dieťaťa, tak je to potom čistá hra, je to naozaj že super. Ukazujeme deťom, ako sa vlastne biologický odpad, ktorý nie je odpad, ale vieme si ho spracovať na hnojenie, na výživu našich rastlín, aby sme z toho mali potom aj nejaké vitamíniky pre deti. A učíme ich takto vlastne nielen recyklovať, ale aj si dopestovať pre vlastnú potrebu nejaké ľahké zeleninky, ktoré sa dajú na tom balkóne doslova dopestovať kvetináčoch. No, vyrábame takú ekológiu, alebo no proste dávame život druhým rastlinám a tým pádom chránime aj chránime prírodu preto, lebo človek ju viac znečisťuje, ako jej dáva šancu na nový život. Bolo to tu pekné, čo sme sa poučili, aby sme vedeli, kým budeme dospelí. Ty keď budeš dospelý, tak chcel by si byť záhradkár ako títo ujovia? Áno. Prečo? Lebo ma to baví, lebo aj môj otec je záhradník. Aj moja stará mama bola záhradnárka. Ona aj kvety pestovala. Mne sa to celkom páčilo, lebo je to aj zábava a No, niekedy sa tu aj niečo dobre naučíme. Ja som napríklad skoro nič nevedela a dá sa tu aj niečo naučiť. Dobre, tak povedz mi, čo si sa naučila. No, napríklad, že to drevo, že sa dáva nadol a že je to stále, že hnedé, zelené, hnedé, zelené a tak, že sa to strieda. A na čo je vlastne dobrý taký kompost? Na to, že keď máme nejakú zeleninu alebo nejaké odrezky z toho, čo nepoužijeme, tak to môžeme dať na ten kompost a po pár rokoch sa z toho spraví akoby taká zemina. A môžu z toho, a dajú sa tam semienka a vyrastie z toho rastlina nová. Mne sa to veľmi páči a mám rád, keď sa sadí, lebo aj ja doma niekedy niečo sadím a pomáham otcinovi pri práci. A čo si už zasadil? Napríklad som mu pomáhal zasadiť jablone. A už má jablčka? Už tretí rok má jablčka. A ako chutia? Dobre. Lepšie ako z obchodu? Lepšie. Prečo? Lebo sú domáce a sú lepšie. To je tá cesta, vlastne, kde my tie deti môžeme od počiatku vlastne chytiť, ukázať im, ako to funguje. A bude v ich rukách vlastne, čo s tým budú vlastne robiť ďalej. Ja si myslím, že naozaj ten otlačok myslí ostane u každého dieťaťa. Ono sa môže kľudne stať, že tieto deti budú motivovať svojich rodičov alebo starých rodičov. Však preto sme tu. Takúto reakciu som sa raz zapojil do fóra, kde si na Martinskem nejakom tom portáli a tam veľa ľudí riešilo vlastne, že kriticky, že to a to a to. A ja som presne tam odpísal, že poďme od spodu kamaráti, naučme tie deti to prinesú svojim rodičom a takto vlastne zmeníme tú zo strednú na staršiu generáciu. A niekto mi odpísal spätne, že to už je iná úroveň vlastne pohľadu myslenia. A som rád, že si to niekto uvedomil a presne práve takýmto systémom vlastne a cieľom vlastne chceme tam dostať nejako.